víťaznom kole sa stretli víťazné družstva z dekanátnych kôl. Zišlo sa tu 12 družstiev. Súťaž sa konala v budove arcibiskupského úradu pri dome svätej Alžbety. Samozrejme, všetci súťažiaci študovali do poslednej chvíle. Súťaž otvoril generálny vikár diecézy Vladimír Šosták. Biblická olympiáda, to však spomíname, je iba príležitosť na to, aby sme v takomto mladom veku, ktorý je veľmi dôležitý na isté zvyky, na isté nastavenie života, aby sa to nastavenie nastavilo na Božie slovo. Chcem vás aj pamätať. Vedomosti prítomných študentov ocenil a k férovému súboju o postup na celoslovenské kolo ich vyzval aj otec arcibiskup Bernard Bober. Súťažné družstva sa navzájom predstavili a začalo sa prvé kolo. Gymnázium Komenského 13 Lipany. Gymnázium Ľudovita Štúra Michalovce. Gymnázium Komenského 32 Trebišov. Gymnázium Leonarda Štrkala Bardejov. Gymnázium Svätého Františka z Asisi Vranov nad Topľou. Cirkevná spojená škola Svätého Cyrila a Metoda Snina. Gymnázium Svätého Cyrila a Metoda Humenné. Gymnázium Poštová 9 Košice. Gymnázium Svätej Edity Štajnovej Košice. Gymnázium Alejová 1 Košice. No a medzi všetkými gymnáziami jedna stredná odborná škola veterinárna Košice Barca. Dostali ste hárky s 20 otázkami. Vašou úlohou bude na prvých 14 písomne odpovedať a na ostatných zakružkovať správnu odpoveď. Tých ostatných 6 je formou testu, čiže zakružkujete správnu odpoveď A, B, C. Ešte raz ponúkame pohľad na horúce hlavy pracujúce v najvyšších otáčkach. Pozdravujem.
Prechádzame na umeleckú časť súťaže Scénky. Čo chceš? Čo smiedíš? To ťa pomal. Nemáš náhodou užívať tú úderu. Ktoré veľa vymeškám prechorom. Bojím sa, čo povie Martin. Kvôli takému mnáhu patrnkovi si preto život neskazíš. Tom čudnom, prečudnom ľude, chcel som zbudiť súcit snáď, a preto som dal Ježiša zbičovať. Ahoj. Čo sa stalo? Čo tie, čo si taká smutná? Ale ona tie deti na stredka ma vôbec nepočúvajú. Vôbec ma nebavili tým animatorkou. No, potrebuješ vietr, moja zlatá. Základ, môžeš im predsa povedať, že ideš do kostola. Pravdu. Vieš čo, len tak sa prechádzam. A ty? Kam si sa vybrala? No vieš, tu vedľa v obchodnom centre majú skvelý obchod s elektronikou a hneď je rozvyknú mať super znám. Veď poď so mnou, možno aj ty si niečo vyberieš. Choď, bude to zábava. Tak dobré, aj tak mám čas. Čau, babi. Čau, babi. To bude super jazda. Čakujem nás krásne dny. Tak pripútenie sa ideme. Tak, si veriaca? Ja by som nemohla byť veriaca. Veriaci majú nejaké prikázania a mne pripadajú obmedzujúce. Ty kokso, to sú Mirové nové topánky. On má 300 lajkov. To je nie. Ak si chcem, tak nie. Som. No jasne, že. Oci? Ja. Boli sme teraz na Facebooku, keďže si nám kúpil ten nový mobil a keď ona dostala mobil, tak chcel by som také topánky, také jak Miro má. Šéf ti nasekal kopu roboty, ja to s nimi bavím, poď, poď domov. O, ďakujem, že ste mi zastavili. Môžem sa vás opýtať? Vy ste Jan Novák? Áno. Narodili ste sa 14.9.1975. Áno, som to ja, čo teda chcete? Som si to musel overiť, viete, koľko Novákov chodí po Slovensku? Tak to teda neviem. Už o jedného menej. Po scénkach súťaž pokračovala, ale ani po poslednom kole nebolo rozhodnuté o víťazoch. Družstva z gymnázia Svätej Moniky z Prešova a gymnázia z Lipian mali rovnaký počet bodov. Prvá otázka. Čo bolo cieľom egyptských rán? Uveďte aspoň dva dôvody. Pán predseda, je jasné, kto postupuje na celé slovenské kolo biblické olympiády? Stále nie je jasné. Čo? 21. kapitole sa hovorí o právach hebrejských otrokov. Napíšte čo najviac tých práv. Kto bude ich mať viac? Už teraz to. Rozhodlo sa až v treťom doplnkovom kole. Toto otázka vyhrávajú. Víťaznému družstvu z Lipian blahoželáme a prajeme im úspešnú reprezentáciu Košickej arcidiecézy v celoslovenskom finále v Starej Ľubovni. Vyhrať z Iče povedia Ične, to je... Asi aj napísali, že nič.